Prajem pekný deň všetkým priaznicom astrológie. Som astrológ Pavol Petia a v tejto nahrávke sa budeme venovať prvej polovici augusta 2024. Dnes máme prvý deň, 1. august, 13 hodín aj 9 minút. Ja tu mám so sebou aj dcerku Julianku. Poprosím ťa, môžeš pozdraviť. Ahojte všetci. Tak, pozdravujeme všetkých. No a Julka, ja ťa poprosím, pozri do kalendára, kto slávi meniny. Dnes slávi Božidara. Božidara, áno. To je tak krásne meno. Čo si predstavuješ pod Božidarou? Asi šťastie, alebo... No, áno, také zamyslenie u teba. Tak Julka má... Koľko máš rokov? Mám 11. 11, aby sa tatino náhodou nepomýlil, lebo to by bolo hrozné. No, tak keď u teba evokuje meno Božidara ako šťastie, tak u mňa, samozrejme, keď si ho rozdelíme, tak je to Boží dar a takisto môžem povedať, že je to veľmi priaznivá energia, ktorá naozaj prináša možno vzácnosti, ktoré máme z nebies a možno práve pri tomto mene by sme si mohli viac uvedomiť, aký máme v sebe dar, aký máme dar vo svojich deťoch, aký máme dar, povedzme, u svojich partnerov a možno aj kolegov v práci a susedov. Takže je to taká všeochuť a myslím si, že aj táto energia tu má svoje miesto. A možno práve dnes viac, pretože Luna v znamení Raka je veľmi priaznivá s Merkúrom, dáva nám veľmi dobré myslenie, dáva nám veľmi dobré pochopenie, čo sa deje okolo nás. Veľmi dobré správy môžu nám prichádzať aj počas spánku. Takže mnohí z nás sme sa určite prebudili s myšlienkami, ktoré sme si možno cez noc utriedili, alebo tí vnímavejší dostali aj nejaké vízie a nejakú chuť niečo poriadne urobiť. Luna v znamení Raka pôsobí viac do úzkeho kolektívu a by som povedal, že najviac do rodín, takže v rodinách sa dokážeme dobre presadiť a možno aj upratať to dôležité. Môžeme pozrieť na ďalšie planéty. Jupiter s planetou Mars sú tesne vedľa seba v znamení blížencov. Jupiter a Mars veľmi dobre vplývajú na Slnko v znamení Leva, takže si pomáhajú vzájomne a ja môžem povedať, že celá polovica augusta bude o výzvach a o šťastí. To šťastie si samozrejme musíme vybojovať, to si musíme aj vypracovať isté šance a potrebujeme to zvládnuť, pretože Jupiter a Saturn sú stále v nepriazni, takže tie bloky zo starších záležitostí alebo od autorít a zákonov tu sú. Takže budeme musieť hľadať cestičky, ako to čo najlepšie zvládnuť. Môžeme pozrieť, ako vyzerá 2. august. 2. august je o Venuši v závere Leva. Venuša sa blíži do znamenia Panny, kde je Merkúr. Tu nám bude veľmi zaujímavé najbližší týždeň až 2 sledovať vzájomný kontakt, kedy Venuša a Merkúr spôsobia
výzvy ku komunikácii, či už v písomnej alebo hovorovej reči, a to je veľmi dobre využiť. A vyzývam naozaj všetkých, ktorí potrebujú ťažké oriešky rozlúsknuť, a odporúčam nebať sa tých ťažkých a zložitých situácií, pretože práve teraz máme dostatok síl a energie dochádzať k rozumným riešeniam. Pozrieme ďalší deň. 3. august. Urán je vo veľmi dobrej kondícii. Takže to je presne, o čom hovorím. Urán je vo veľmi dobrom vzťahu s Lunou. Takže 3. august dáva opäť radosť a takú chuť urobiť nové podmienky a stavať možno na tých starších základoch, ktoré už sú problematické. Takže potrebujeme ten základ vynoviť a bude všetko v poriadku. 3. august alebo prelom 3. a 4. je o nové. Nov v znamení leva by som povedal, že je skôr ten priaznivý, pretože Jupiter, Mars podporuje nov, a tam si myslím, že tie nové veci majú šancu vydržať. Poďme ďalej. 5. august. 5. Tu je už veľa energie, pretože Luna je nepriaznivá s Uránom, takže veľa nervozity, veľa možno kriku pre asi dôležité záležitosti, možno pre spoluprácu alebo pre spoluprácu, ktorá nefunguje. Takže tu je Luna, Venuša a Merkur. To všetko je v napätí. Slnko takisto. Takže pozor na to. Pozrieme, čo je tu na priaznivé, ale veľa tu toho nevidím. Takže pozor na tú nervozitu potom nové. Tak, máme 6. august. Venuša je už v znamení Panny a je stále nepriaznivá s Uránom. Tu máme tu na takúto nervóznejšiu trojkonunciu. Luna, Venuša, Merkur v Panne. Takže všetko je to o strese, o nervozite, že ako to urobíme. 7. august podobne, ale Luna sa už vzdialuje a je priaznivejšia s Uránom, takže tie priateľské stretnutia a priateľské odkazy sú oveľa lepšie. Poďme na 8. august. Ešte pozriem. Neptún. Neptún je v opozícii s Lunou, takže tu už zase partnerské vzťahy dostávajú zabrať, pretože už nevieme, či máme ísť doľava, doprava, čo máme robiť. Sme takí trochu neistí a máme úplný chaos. 9. august. Veľmi dobre sa nám uvažuje, ale možno pracuje so staršími dátami, alebo myšlienky, ktoré sme ešte nedoriešili. Luna je vo veľmi dobrom vzťahu s Jupiterom, Marsom, takže tento deň 9. určite treba využiť možno na nejakú tú dohodu. 10. august. Niečo podobné, ale už je tu aj dosť veľa napätia. Saturn je problémový s Jupiterom a Marsom, takže tie hrubé práce a tie neposledné povahy môžu narobiť viac škody, pretože staršie záležitosti nemusia úplne vydržať alebo nám môžu blokovať v ceste a to nie je už úplne ideál. 11. august to isté, 12.
tiež 13. ešte horšie, takže odporúčam využiť prvé dni augustové na ten plán, na tú nejakú počiatočnú dohodu a potom už len hľadať riešenia, prípadne okolo toho 13., 14., 15. sa aj zdržať nejakých silných rečí alebo silných búšení hlavou do steny a tak ďalej, pretože nemá to zmysel, iba veľmi veľa stresu. Takže problematické dni ešte len začínajú okolo polovice, aj možno tesne pred polovicou augusta. Takže hovorím, určite využívajte priaznivé dni. No a čo by sme tak ešte popriali našim kamarátom, Julka? Čo by ťa napadlo? Iba ich tak pekne pozdraviť, nech si užívajú leto a nech sú odvážni. Áno. No, výborne. OK, tak želáme vám pekný deň a vydarenú prvú polovicu augusta. Keby ste niečo potrebovali alebo mali ste nejakú pochybnosť, že ako ísť do veci, povedzme včas a ešte bezpečne, tak ma určite kontaktujte, píšte, volajte, budem sa iba tešiť.